večer. No. Moja mama hovorila, jak sa uzvala, že je to pravda. No. Že kto je šeptom, ten je ščertom. Však to iste aj u vás každý hovoril. Ale šepkanie sa používa pri ohováraní hlavne. A moja teta to ohováranie mala vždy také vylepšené, že si skrivila ústa tak na tú stranu, na opačnú stranu, ako sedel ten človek, ktorého ohovárala. No a ja by som ti to teraz len prevedala, lebo mnohým ľuďom sa to môže zísť. Takže napríklad by som povedala, že vieš o tom, že Tomášovi rodičia... Tomáš, že Tomáš rodičom vyka, opýtaj sa ho, či aj oni vykajú jemu. Ja len dúfam, že to zostalo, Linko. Že, aby ti to neostalo, fakt. Ale vyzvali kolegu, ktorý zase keď pil, tak čím viac si dal panákov, teda vodiek, alebo podľa toho, čo sme pili, tým viac sa mu tie ústa išli na jednu stranu. A keď už mal okolo 12, tak už si oblizoval ucho. Vieš, kamarát starčok, nebudem ho menovať, a pamätáš sa na ňo. Pravda, že? Ja som mal na základnej škole spolužiaka, ktorého mama robila v knižnici. A ona mala takú tú profesionálnu deformáciu, že ona šepkala aj vtedy, keď nebolo treba. V knižnici treba šepkať, to je jasné. A to bolo fantastické, keď sme prišli k nej, ona nám niečo uvarila, dala a hovorí, ako sa má mama? A ja som sa najprv zľakol, ani som jej nerozumel. A bolo vtipné, že ten jej syn mi to prekladal, že ako sa má mama? A čo bolo horšie, on jej prekladal aj naspäť, lebo hovorím, že už je dobre, už má tú nohu zoperovanú. A on, už je dobre, už má tú nohu zoperovanú. Takže